Včera som prišiel domov, v monterkách som ľahol na gauč. Zaspal som spotený, unavený, vyčerpaný a zobudil som sa o 3 ráno. Úplná katastrofa. Som mali zmontovať jednu zákazku, prídem tam večer, tá zákazka sa ťahala asi 3/4 roka, lebo zákazník nemal upravené otvor. Najprv špekulovali s výberom dverí, chceli drahé dvere, keď sme im to nacenili, tak zistili, že nechcú drahé dvere, potom si dali najlacnejšie dvere, čo úplne v poriadku, ja som s tým úplne v pohode. Otvory neboli upravené a ja vravím zákazníkovi, jak nechcete, aby som tu upravoval nejaké dvere, toto tu treba zosekať, jak tu nechcete dvere mať rovno pri stene, treba to primurovať kúsok. Zákazník povedal, že to všetko urobí. Jedny dvere boli do pôvodnej zárubne, ktoré si montoval on tú pôvodnú zárubňu, druhé boli na komplet aj so zárubňou. Najprv idem ku tým dverám do pôvodnej zárubne. On tú zárubňu neosadil úplne rovno. Ja keď som tam bol na zameraní, tak som vravel, že v celku akože je dobre osadená, že je vyššie urobená zárubňa, tak som tam včera prišiel, rozbalil som dvere, zavesil som ich a on: a zo spodu je špára. Veď áno, je zo spodu špára. Ja keď som tu bol naposledy na zameraní, som povedal, že tá zárubňa je vyššie posadená. Tým sa nedá nič robiť. Ja vám neviem urobiť vyššie dvere na slovenskú normu. My nerobíme atypické dvere, my sme není stolárska výroba, my distribuujeme dvere, preto stoja 120 €. Ste si ich preto kúpili, aby boli lacné. Že to som mu nepovedal a že vôbec a že čo a jednoducho, no bola to úplná katastrofa. Tam sme sa nič som nemontoval, 2 hodiny sme sa doťahovali. Samozrejme on tú zárubňu neosadil úplne rovno, troška tie dvere ako keby vyčnevali, ale nič hrozné, nejaké 2-3 mm, že to som mu mal povedať, že ja som tu bol merať a že som mu to nepovedal. Ale vy ste si osadzali zárubňu, čo ja mám s tým? Ja som vám na hotovú zárubňu bol merať dvere, kopec zákazníkov má zle osadené zárubne. Ja keby som mal každému nemontovať dvere, keď má troška krivú zárubňu, tak ja nemontujem polovicu zákazok pôvodných dverí. Išli sme ku druhému otvoru, kde primuroval. On tam primuroval 10 cm, tam primuroval, ale vôbec to nejakým spôsobom neupravil. To holé murivo nehal tak, ako ho tam primuroval. A myslel si, že moja obložka, my dávame 8 obložky, tie väčšie, ktoré prekryjú viacej. Myslel si, že tá moja 8 obložka prekryje tých 10 jeho centimetrov, ešte aj s priestorom na penu. Včera som nič nezamontoval, vadili sme sa tam 2 hodiny so zákazníkom, ktorý si neurobil dobre svoju robotu a všetko sa to snažil zvaliť na mňa. Neznášam takéto zákazky. Tým som mal normálne zákazníka, ktorému sme vysekávali otvor nad dverami. Ma nemal koľajnicu. Ja som povedal, viete čo, tú koľajnicu si vy vyberte a potom ma zavolajte a prídem vám robiť ja vchodové dvere.